toto video bude o tyčku, čo McKenzie, no mikina, aj tyčko, aj také svetlo, aj hodinku, takže dávajte lajky, opäť na to, že ukážem, mám tyčko McKenzie, že je to tlak, Gene McKenzie, to je to také tyčko McKenzie, píše Marek Lacko, to kapela, to je taká kapela, že píše McKenzie, taká kapela, ja počúvam trošku band a kapela, no. Ok, McKenzie. Ukážem tiež mikinu McKenzie, čo z Nemecka, to mi Ujo kúpil, tlak, české vidno, no. Tak vidíte, McKenzie, takže dávajte like a odbery. Teraz ukážem hodinku na Bluetooth, to je dobrá hodinka na Bluetooth, tlakovka je super, dávajte mi lajky a odbery, takže lajky veľa a odbery. Čiže taká hodinka, čo sa dá robiť dačo, takže pozdravajte dačo to a také. Toto také tyčko je super, to je také McKenzie, Marek McKenzie. Super tyčko, to mi dal Ujo a dali mi tiež Ujo, takže je to super tyčko. Veľa lajky, odbery a dávajte mi lajky, odbery a pozerajte moje videá do konca. Hodinka tiež je taká tlakovka hodinka, vidíte? Tlakovka hodinka. Tlakovka hodinka, vidíte? Takže lajky, takže za to video končím, ešte robím ešte jedno video, dávajte lajky, končím a ešte robím ešte jedno video. Čau.